Potom si kúpime luky. Budeme pobehovať dookola a na striedačku triafať. Neviem sa dočkať. Kyanička purpurová. To je indícia alebo už odpoveď? Latinský názov Claviceps purpurea. A to má byť múdrejší teraz? Ako je možné, že mi to nenapadlo skôr? Je to húba, ktorá napáda obilie. Moji prastarí rodičia ju zbierali a potom predávali farmaceutickej firme. Aha, takže v menších množstvách liečivo a vo väčších množstvách jed. Presne. Húba produkuje ergolínové alkaloidy, ktoré sú podobné kyseline lysergovej. Aha, takže podobnosť molekúl spôsobuje, že toxikológia vykazovala pozitivitu na LSD. Húbu nezničíš ani mletím, ani pečením. Zničujú iba taký proces, pri ktorom vzniká biela múka. Takže za to môžu vlastne celozrnné chlebičky priamo z dielne fitness princeznej. Kto vie, odkiaľ bola tá múka? Ona je normálne vyfičaná na hubičkách. Muchotrávka, slniečko, mesiačik.